Pán profesor tu spomínal, že koľko máme úmrtí takých, čo sa rozhodli sami, že to chcú skoncovať. A koľko máme úmrtí takých, ktorí nechceli, ale stali sa obeťou dopravnej nehody so smrteľnými následkami. Sú to naozaj alarmujúce čísla. Zvlášť ide o to, že málo kto hovorí, tak ako to pán profesor povedal, o tých, ktorí je ďaleko viac, ktorí si vzali ten život sami. A práve toto je tá otázka, že ako je možné, alebo čo zapríčinilo, že tí ľudia sa dostali do takého stavu, že boli bezmocní, že si nevedeli rady, že sú zúfali, sú v depresii a nakoniec jediné východisko je, že si siahnu na život. Poznajú vôbec oni procesy, ako sa k tomu dopracovali? Vedia vôbec, čo je to, tá ich emócia, čo prežívajú, aký to majú stav? Vedia to popísať, vedia o tom rozprávať, vedia to zdieľať, vedia požiadať o pomoc, keď už sami cítia, že už nevedia kam. A toto sú tie otázky, ktorými sme sa my zaoberali a ktoré nás dovedli k tomu, aby sme dali ľuďom rozpoznať procesy a odpovede na otázky, prečo sa mi to deje, kto za to môže, ako je možné, že ja som tou obeťou týchto okolností, v ktorých sa nachádzam. To nás inšpirovalo k tomu, aby sme sami prechádzali rôznymi školeniami, sami sme sa vzdelávali a hľadali cestu. Zároveň s tým, že by sme to mohli odozdať ďalším, ktorí si tieto otázky kladú a tak im pomohli nielen sa vyhnúť nejakému tragickému koncu, ale zlepšiť si kvalitu života. Zdvihnúť potešenie z vlastného života, čo im umožní mať nielen lepšie vzťahy doma, ale aj na pracovisku, umožní mať lepšie kvalifikácie a lepšiu výkonnosť. Lebo aj to treba. Predsa každý má nejaký ten účet, ktorý musí platiť, či už za elektriku alebo za vodu, a keď už aj to nie, minimálne na rožky. Takže toto je tak skrátke. A teraz konkrétne, keď sa tu hovorilo o RCPU, tak zhodou určitých okolností sme sa stretli s ľuďmi, ktorí povedali, to, čo robíte, je pre nás zaujímavé. Skúste nám o tom porozprávať bližšie, aj na konkrétnu tému. A tak vznikol určitý projekt, do ktorého sme boli zapojení a my teraz na základe nejakej zmluvy alebo dohody chodievame na tie regionálne centrá a hovoríme o téme, ako je vyhorenie, alebo o téme, ako je emočná gramotnosť. Pretože tie procesy, ktoré v nás sa dejú, a my ich rozpoznávame ako nejaká emócia, potrebujeme pochopiť, aby sme ich dokázali zvládnuť. Pokiaľ im nerozumieme, tak sme vláčení emóciami a potom sa nám dejú v živote veci, ktorým nechápeme a cítime buď krivdu, alebo nešťastie a podobne. Takže teraz sa to ešte len začalo. Boli sme prvýkrát na Orave. Tam sme mali možnosť stretnúť sa s mentormi, ktorí pôsobia na strednom Slovensku a rozprávali sme o týchto veciach. Odprezentovali sme a ešte bude ďalšia časť, viac možno interaktívna, kde budeme hľadať spôsoby a cesty, ako toto všetko zvládnuť. Ľubo povedal, že sme ľudia vlastne z praxe. Nie sme psychológovia. Každý máme vlastne iné praktické skúsenosti, ale máme to zo života. Ja som povolaním právnik, manžel je technik, dokonca BOZP a požiarnej ochrany a aj ako lektor, ale ja ako právnik som sa pred 15 rokmi stala manažérkou veľkého tímu, vyše 100 ľudí a potrebovala som vlastne tých ľudí nadchnúť pre tú prácu a dosiahnuť ten zápal, to nadšenie a ten entuziazmus a tú motiváciu, o ktorej sme tu dnes toľko rozprávali. Čiže nebolo to len ten výkon, ale ako keby ten balans medzi tým pracovným a osobným životom, ktorý zapričiňoval to, že tí ľudia
keď boli v tom disbalance, tak som vnímala, že niekedy boli dni, keď si viac nosili tie svoje emócie z domu do práce a z práce domov a tým pádom vlastne ja som ako manažér mohla len tie úlohy kontrolovať, ale prirodzene som sa zaujímala o nich ako ľudské bytosti, o tom, čo cítia, čo prežívajú vo svojich rodinách, vo svojich vzťahoch. A toto všetko vlastne nás determinovalo až do tej miery, že ja som cítila potrebu byť lepším lídrom a niečo tým ľuďom priniesť zo seba. Čiže začala som pracovať sama na sebe. Začala som sa venovať štúdiu etikoterapie, čo je autognostická metóda, dnes na Slovensku aj v Česku. Sú dve také školy. Je to fenomén Československa, ktorý pred 100 rokmi priniesol lekár Ctibor Bezdiek na Slovensko, ktorý pôsobil 10 rokov aj v Ružomberku, kde bol lekárom, rodinným lekárom so svojou ruskou manželkou, tiež lekárkou a boli takým prvým v úvodzovkách československým lekárskym párom a podielali sa aj na založení Československého kríža, Červeného kríža. Takže vlastne oni si všimli, že ľudia v určitých rodinách žijú akoby zdravšie. To znamená prečo zdravšie? V zmysle nehádali sa, nemali rôzne choroby, také ako keby na prvý pohľad nejaké genetické alebo autoimunné. Neprevládal tam alkoholizmus, neprevládala tam tyrania. A výsledok bol ten, že on pochopil a napísal to vo svojom prvom diele etikoterapie, ktoré stále sa dá čítať, aj keď je to takou archaickou češtinou a slovenčinou napísané, že tí ľudia vlastne mali dobré vzťahy k iným a v prvom rade k sebe samému. To znamená, že k sebe samému, častokrát na seba samého najviac zabudáme a mnohí ľudia majú rôzne sebadeštrukčné vzorce. Pestujú seba nenávisť, seba odmietanie, rôzna seba manipulácia, seba vydieranie a rôzne iné sebadeštrukcie, ktoré spôsobujú vlastne to, že sa necítia dobre sami so sebou a tým pádom vlastne sa to prejavuje aj na tých vzťahoch k tým druhým ľuďom. No, takže vlastne nás toto veľmi zaujalo, sme to absolvovali popri tom coachingy, ja som aj mediátor, registrovaná, zapísaná som na Ministerstve spravodlivosti a veľmi ma zaujíma transformatívna mediácia riešenia konfliktov, pretože práve to je to, čo nás môže jedine zblížiť a posunúť k nejakej dohode. Čiže nie kompromisy, ktoré sú častokrát krysy a nie možno koncent, kedy možno nám niečo nevadí a pristúpime na nejaké riešenie, ale skutočný konsenzus, skutočná dohoda aj v tých vzťahoch a pochopenie jeden druhého vedie vlastne na tou cestou pochopenie, čo cítime, ako sa vlastne v tom vzťahu máme a potom vlastne sa môžeme aj cítiť lepšie. No a veľmi blízka téma ohľadom detí nám je autenticita, pretože mne rodičia povedali v 18 rokoch, vyber si to, čo ťa uživí. Takže ja som chcela ísť na medicínu alebo na psychológiu, skončila som ako právnik a nakoniec ma to aj tak cez prácu s ľuďmi privialo niekde k tej komunikácii a vlastne k tomu, aby sme sa rozprávali o vzťahoch, ako sa cítiť lepšie, ako vlastne dospieť k tomu well-beingu, o ktorom sa toľko hovorí. To je to dobré bytie, alebo to blaho, ktoré všetci chceme prežívať a chceme cítiť tú harmóniu a tie pozitívne emócie v tom vzťahu. Takže učíme teraz ľudí to, ako vlastne pochopiť, čo prežívame a ako transformovať situácie, keď sa v nich necítime dobre, či sami v sebe, alebo s inými. A máme to rozpoznané, pretože ja sama som vyhorela 2-krát a mala som aj vážny zdravotný stav pred 5 rokmi, takže nejako sme to dokázali zvládať a myslím si, že práve v tom je to, že dokážeme byť uveriteľní. Takže toto by sme radi odovzdali aj ostatným. Ponúkame to školám, deťom a dávam do pozornosti, že vyhorenie momentálne už je u detí veľmi časté. Hovoria nám rodičia detí, že cítia teploty, ktoré sú ako keby nevedia to inak popísať. Psychosomaticky dieťa cíti vyčerpanie, sú to horúčky, čiže telo ukazuje takéto stavy a potom tam nastupuje bezmocnosť, potom to, čo si už hovoril, tie stavy, ktoré častokrát dospejú do nejakej depresie, možno aj patologické depresie a možno aj tie samovraždy, ktoré sú veľmi časté. Takže treba o tom hovoriť, treba otvárať tieto témy a ďakujeme za priestor. Ak máte nejaké otázky, radi vám odpovieme. Ďakujem pekne.